Vítajte u ďalšieho videa, zase som tu ja, Adam, a som tu sám, lebo čakal som môjho kamaráta, ale ten asi dneska už nepríde. A rozhodol som sa, že budem jesť škoricu, neviem, či sa to odvážim, ale dúfam, že hej. A slúbil som vám, že vám ukážem môjho psa. Čakajte. Ah, je tady, môj pes, ako sa mám vravel. No, dobre, si sa môžete rozlúčiť. No a máme tu škoricu. Plnú lyžicu. Vysica. Tak to stačí alebo viacej. Čo?